Dobrý večer. Rád by som vám na začiatku povedal niečo o plienkach. Plienky, ale prosím vás pekne. Keď už sa tu zhromaždilo toľko ľudí, ano, tak by ste si mali zvoliť nejakú závažnejšiu tému. No čo už môže byť závažnejšie ako plienky, nie? Plienky? Napríklad ľudstvo. A tak, ľudstvo. No dobre, ja to spojím, áno? No. Tak pozor. Rád by som vám povedal, že nebyť niektorých technických vynálezov, ľudstvo... Dobre. Poriad. ...by bolo ešte stále v plienkach. No. Ďakujem. Ja som sa chcel opýtať, že ľudí väčšinou veľmi zaujíma, ako to vyzerá, keď dvaja spolu niečo robia. Počkajte, ja som to už pochopil, ja im to preložím. Počkaj. No. On myslel na to, že ako to vyzerá, keď vy dvaja spolu... No. Ako to vyzerá, keď vy dvaja spolu prepitujem, tvoríte. Tá. Tá. Tak on mal na mysli umeleckú stránku však. No. Sviniar. Koľko máte rokov? 25. Moment, tam je chyba, poda scenára. Ale on naozaj 25. Ja viem, ale držte sa toho. Ešte raz. Satinský. Koľko máte rokov? Studenková. No? Okúňa sa? No, tak čo sa neokúňate, keď to tam máte? Ale je to v zátvorke. A čo? Zátvorky pre vás neplatia teda? Ne? Čo ste vy, dačo, extra alebo čo? No toto mi bude to hovoriť. Pokojne, pokojne, pokojne. Sopňa jedna. Zátvorka. Pán šéf, ale veď ona teraz skončila herectvo. No, len aby neskončila s herectvom. Ešte. A čo vás to napadlo takto na staré kolena prestať s piatikou? Veď si na vás ľudia budú prstom ukazovať. Aha, pozrite sa, abstinent. Ježišmária. Pozrite sa, triezvy, ide rovno domov. Čo ma to napadlo? Čo ma to napadlo? Nič ma nenapadlo. Jednoducho mi prestalo chutiť piť. Aha. Z noci na ráno mi prestalo chutiť piť. No. Ja som zúfalý. Hej. Tak ja sa už hanbím chodiť aj na ulicu. Hej. Už som bol aj u doktora. Áno. No. A čo vám predpísal? Všetko, čo mal v ordinácii. Slivovicu, griotku, koňak, jakamarus, rum, šampanské, všetko. No. Neberie mi. Neberie mi. A borovičku ste skúsili? Tu tam nemal. Nie? Nie. No ja mám pre istotu. Ano? Skúste to, možno, že vám pomôže, no. No. Držím vám palce. Tvoj, tvoj, tvoj. Uvidíme, veď už sa hanbím vlastným deťom pozrieť do očí. Ja. Na zdravie. Ja by som sa aj išiel liečiť, ale keď... Mne nechutí, mne nechutí. Pozrite sa, to nie je kúšt piť, keď vám chutí. Ale keď nechutí, vtedy treba prekonať ten odpor, viete? Na to treba charakter, pevnú vôľu.